bič. Čaute lišiaci, ja vás vítam u dnešného videjka z Tanky Online. A ako ste si mohli, tí, ktorí tipovali, tak tipujú správne, natáčam toto video hneď potom, ako som natočil to druhé. Bohužiaľ nechcel som mať príliš dlhé toto video, lebo by to bolo nebezpečné pre nás všetkých. Bože. Hammer dávam dole všetkých teraz. Zdechni. Bum! Bože, ten hammer je super. Ako bolo minulé video informačné, už kreten. No raz si ma trafil, no tiež sa. Ako to? Hacker! To je taká sranda s týmto. Ty vole, ja som to teraz vravel, že to je blbosť, ale ono je to cool. Bo ja som s týmto robil len raz. To ešte na starom účte. Som tam robil parkour s týmto dielom, lebo má dobrý ten impact force, čo je tá sila, čo vás odstrelí. Ako tento tu napríklad, keby strelil, tak ho to odhodilo. Ty kokos, toto je brutálne. Mne sa to hrozne páči. Bohužiaľ tento krypelko nevie, ako sa to robí. Bič. A to otáčanie sa mi veľmi páči. To otáčanie diela sa mi veľmi páči. To je proste cool. Bič. Moje. Tak a teraz ich ideme dávať pekne všetci dolu. Where are you, alpaca? A nebude mať premožitie pilova. Kretene. Kúrnik, tak to som Ako som hovoril už v minulom tom informačnom videu, tí, ktorí ste ho nevideli, tak si ho pozrite. Myslím, že by ste ho mohli mať tam dole v tej ponuke. Kripel. No, nedával som si bacha, myslel som si, že je to teammate. Ideme na to. Teraz už ideme, tam vidíme všetky tie drogy, my si zoberieme kokain, heroín, všetko. A tento hammer, hej. Ten ma udivuje, som veľmi šťastný z neho a dúfam, že budeme dobrí kamaráti. Ale bohužiaľ, hammer je jeden z tých vecí, ktoré pridali až po update, čiže nie som na to tak veľmi zvyknutý. A neviem napríklad, aký silný bude v verzii M1, hej, po vylepšení na M1. Neviem, aký bude. To kto? Teraz ma ešte raz trafí a mňa porazí. Juj, tak ten má šťastie. Kripel. Cože? Ježíš, laker, bože, 4 kg. Ale dvakrát som zomrel, no tak čo už, keď sme takí dobrí, skvelí. Jo, oni majú malé hodnosti, no. Až tak malé nie, ale dosť. Ak mi niečo umie, tak ja ho zabijem vlastnými rukama, nohama. Jo, takže už sme dostali achievement. Ty kripel, ty vole, nedostrelí ti to, čo? Tak zdechneš. Juj, s tým je taká sranda, ľudia. Ešte nejaké 3 minútky, alebo no vlastne hej, kým skončí bitka, tak ukončím toto videjko. Ale vlastne ja ho nevydám v ten istý deň, toto video. OK, ďalší pán na hole. Ďalší pán na hole, nie? Sa ani trafiť nemusíte, to je taká šupa. Vole rebele. Shit, tak teraz som možno spravil osudovú chybu.
Tak teraz som spravil, sudov. Krypelko nevie otáčať hlavňou, to milujem. Ak si zobral obranu, tak ja dostanem obrnu. Oh shit. Počkajte, čo tento ide robiť. Ten na to kašle. Tag life. Ježíš. OK. Takže kým neskončí bitka. Budem robiť aj dlhšie videá, ale ešte ne. Ešte neprišiel ten čas krásny, nádherný, životný. Juj, ty si mŕtvý. Kill him! Čerstvé mäsko. Hej, kretén. Tak toto si vystrelíme. Takéto pekné guličky tu sem dáva. Stromy. A chcel by som natočiť niekedy aj Tanky X, čo si myslím, že na YouTube vôbec není. Tanky X, nová verzia takých reálnejších, zaujímavých tankov. Oh shit. Boom kill. What the fuck, nigga? A ďalší hammer, MC Hammer. Ináč všimol som si, keď som si pozeral minulé video, čo bolo asi pred pár minútami, že tento môj hlas znie úplne divne na tom videu ako v reále, takže ak sa vám zdá, že divne rozprávam, tak ja takto v skutočnosti nerozprávam totiž. Ja som totiž hacker, ja umím hackovať. Ospravedlňujem sa za trápnosť. Čo už v dnešnej dobe není trápne, mi povedzte veci. Oh shit, žid. Zabij sa, kriple. Čiže prvé, čo by som vylepšil, je asi railgun a nie... za chvíľu mám ranka. Bitch. Poď, zabij sa, kreténe. A teraz zdechneš, kriple. Mohol by som si vylepšiť svoje skóre, ale za tých 17 sekúnd to je s tým. Takže ľudia, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak sa vám teda páčilo, zanechajte ten like, klasika, odber. Ak chcete, aby ste mali prehľad o mojej aktivite na YouTube. Aby ste odoberali moje videá, logicky. A lúči sa s vami Noxy, hej. A čaute.